Tak Paťovi som dal za trest, že prekotuluje celé ihrisko kotulmi, tak poď na to. Ideš. Daj tu dole čiapku a ideš. Jas. No. Poď. Poď, dávaj. Jo. Poď, musíš ísť cez bolesť. Jo. Čo ťa bolí? Hlava. Chrbát. Jo. Tak do polky, poď. Dobre, to dám. Kto ide? Poď. Joj. Poď, ešte Ešte 2. 2, alebo 3 ešte. Poď. Poď posledný. Je to tam.